Pozrieme sa teraz na Bulharsko. Bulharsko vidíme, že leží na Balkáne, takisto ako Srbsko alebo dolná časť Chorvátska alebo aj Slovenia. Slovenia už nepočítame vlastne Balkánu, ale Bulharsko jednoznačne. Na tejto časti žili voľakedy Trákovia. Trákovia to bol národ, ktorý tiež patrí veľkej rodine Skýtov. Je to veľmi starý kultúrny národ. Keď sa pozrite na aj cez internet na trákske šperky, tak budete vidieť, akou fantastickou technikou boli tieto šperky spravené, takže tá kultúra tam bola veľmi veľká, aj to stavebníctvo. A táto oblasť Balkánu bola okupovaná od Byzantskej ríše. No teraz, keď prišiel sem Attila do stredy Európy, tak po jeho smrti tí tuto ostajúci sa Huni už žili v mieri so západnou rímskou ríšou. A to už došlo až tak ďaleko, že tí rímski patriciovia sa už ženili s hunskými šlachticmi. A to sa veľmi nepáčilo tým Byzantínom, že tuto sa prichádzajú zbrateniu, takže oni začali s tou ich tradičnou intrigárskou politikou. A to dosiahli tak ďaleko, že pod Hunom žijúcimi Gótmi bratské národy naštvali proti sebe. Určite sa pamätáte z histórie, že napríklad Vizigóti bojovali proti Ostrogótom, napriek tomu, že obidvaja boli Góti. To bola tá politika tej intrigy, čo robila Byzanc, a Attilov pravnuk sa rozhodol, čo žil stále ešte tu v Karpatskej kotline, on sa rozhodol, že potrestá Byzanc za tú jeho intrigu a zobral si dosť veľké vojsko, skoro 1 milión vojakov, a prišiel s tým vojskom až po Konštantinápol, to bolo vtedy hlavné mesto Byzantskej ríše, a Byzanc potrestal za tú starú intriku, čo robil na jeho teritoriu, lebo to už patrilo zase Skýtom, toto teritorium. A ten trest vyzeral nasledovne. Prinútil Byzanc, aby zase platil dane Hunom, a nebolo to málo. A potrestanie druhého spôsobu to bolo, že odpojil Balkán od Byzantskej ríše. A oslobodil tým pádom Trákov. A pretože Tráci aj Huni sú skytského pôvodu, títo dve skytské národy spravenili krvné bratstvo. Krvné bratstvo musíte si tak predstaviť, že predstaviteľi obidvoch národov sa porežujú, nechajú vyliecť krv do jednej misy. Tu je v tejto mise aj troška vína, to bude pomiešané s tými krvmi, a potom obidvaja predstaviteľa obidvoch národov vypijú z tej tekutiny niečo. Od tohto momentu sa tie dve národy považujú za bratské národy. Takže toto sa stalo v Bulharsku. Vytvorili nový bulharský kaganát, nový hunské teritorium. Bulhári sú pôvodne Huni, zmiešané s pôvodným trákským národom. Takže takto bol odpojený Balkán. No a pretože vlastne ten hunský vplyv, politický vplyv prišiel až po Konštantinápoj, Byzanc, a museli Byzanc, že chcete tu mať platiť dane tým skýtským Hunom, tak ten byzantský císar sa strašne zlakol a oni vymysleli takú stratégiu, že jak by sa mohli troška oddeliť od Hunov. Tá stratégia vyzerala tak, že poslali niekoľko tisíc misionárov na ruské stepy a tam tým dosť ťažkých podmienkach žijúcich všelijakých slovanských nevoľníkov im prislúbi, že ich prevedú na jedno teritorium, kde môžu žiť v voľnosti pod jedno musia ale k tomu splniť, musia prebrať ortodoxskú vieru. Takže takto prešlo pomocou tých misionárov niekoľko 10 tisíc alebo aj snad 100 tisíc Slovanov z tých ruských stepí alebo z tých saván a usadilo sa na Balkáne. A s tým spôsobom sa slovanizovali
tamojšie žijúci ľudia, tak sa slovanizoval na slavonázov Bulharsko, pôvodne trácky národ, ktorý sa potom s Hunmi zmiešal a koncom so Slovanmi zmiešal. Dneska vlastne rozprávajú jeden Slovan, druh slovanského jazyku, ktorá sa nachádza veľmi veľa tureckých a gréckych slov. A jediný slovanský národ, ktorý používa písmeno E, aj seba sami sa nazývajú, nie, oni sa nehovoria, že sú Bulhari, a nie, po bulharsky to znie Balhari s E, s písmenom E. A majú veľmi veľa slov, kde sa nachádza písmeno E. A tí Serbi, ktorí boli slovanizovaní, oni boli pôvodní tam ostajúci rímski legionári, ktorí sa zoslovanizovali. A preto majú aj do dnešnej doby veľmi silný taký vojenský charakter života. Sú veľmi tvrdí, Srbi sú veľmi tvrdí bojovníci. A potom ďalej máme tých Horvatov. To sú vlastne národ, ktorý prišiel s tým Čaba, s tým mladším synom Attily, lebo jeho história je tiež veľmi zaujímavá aj pre tých Slovanov, lebo keď sa vrátil, keď prehral vojnu proti veľkému kráľovi, Aladárovi, alebo Childerikovi, alebo kráľovi, alebo Karolovi, ten Čaba, to bol mladší syn, išiel naspäť do Tesaloniky k svojmu starému otcovi. A potajče z tej doby, čo on tam žil, sa stretával s tými Slovami, ktorí prichádzali sem z tých ruských stepov. A on sa rozhodol, že tým Slovanom bude učiť. A pretože to slovo kiraj je po grécky sa to volá Kyrilos. So slovo kiraj je grécky Kyrilos, ale Gréci to nepíšu s písmenom K, ale s písmenom C. Takže po grécky je to napísané Cyrilos. A tento mladší syn Attila, môj priateľ, slovenský priateľ a český priateľ, to bol ten Cyril, ktorý spolu s Metodom si zaomienil, že bude učiť týchto vchádzajúcich Slovanov na tieto miesta, naučí ich písať a čítať. A to bola tá úloha, čo potom Cyril a Metod spoločne spravili a začali tých sem prechádzajúcich Slovanov sa dostať čítaniu a písaniu. Viem, že to je taká informácia pre Slovanov, že to bude ako poistka, vybuchne to vo viacerých srdciach, ale to je tá skutočnosť. Attilov syn učí Slovanov čítať a písať. A keď zomrel jeho starý otec toho Čaby, toho Cyrila, druhým z jeho ako odvorného slovo Kiraj, Kyrilos, Cyril. Keď zomrel jeho starý otec v Tesalonikách, tak on išiel naspäť cez Kaukazus, sa dostal zase k starému otcovi a ten starý otec bol ešte Bendegus, to bol ten, alebo druhým menom Mundžuk, to bol otec Attily. A on ešte vtedy žil a vtedy prehováral Attilovho otca, aby znova išiel s vojskom do Európy, lebo povedal, že síce oni vedeli tú rímsku ríšu dať do poriadku, ale to kresťanstvo, tá filozofia, tá viera tej lásky sa nedalo v Európe tak presadiť, ak si to oni predstavili. Tak vtedy sa zase združili hunské kmene a pod vedením Almoša sa zase vymierili smerom Panonien do Panonska, do Karpatskej kotliny. Almo zomrel v tom času, keď prechádzali cez Karpaty a potom to prevzal to vedenie Almoš, vlastne prebral to vedenie Arpád a potom pod jeho vedením zase prišli nové kmene, hunské kmene do Karpatskej kotliny. A keď oni sem prišli, tak stačí, keď sa pozriete do histórie Európy, skoro každá európska rodina, kráľovská rodina sa snažila sa dostať do príbuzenstva s arpádskou líniou a sa snažili všade zobrať manželky od tejto línie. Takže tak sa stal napríklad prastarenka dnešného španielského kráľa
pochádza z linie Arpádovcov, prastarenka královnej Elizabeth v Anglicku má prastarenku maďarskou královnu z linie toho Arpáda. A můžeme prejít skoro cez každou monarchistickou alebo královskou rodinu, která žije v Evropě, má někde prastarenku maďarskou královnu, nějakou dceru těch maďarských králov. Pojďme teraz ďalej, keď sa tuto porovnáme několik bulharských slov s maďarčinou, tak máme niekoľko 100 slov v bulharčine do dnešného dňa. Musíme vedieť, že napríklad v európskych jazykoch neexistuje pojem, extra pojem na staršiu sestru, mladšiu sestru, staršieho brata, mladšieho brata. Vždycky to len popisujú. Povedia starší brat, mladší brat. V staropanionskom jazyku máme na to slova. Mladší brat je öč, starší brat je báť. Mladšia sestra je húk, staršia sestra je nővér. Toto extra slovo na to si ponechali tí Bulhari, tí hunskí Bulhari, lebo u nich sa to slovo báť, toto znamená to starší brat, je to slovo batko. Takže u Bulharska sa to nachádza, v ostatných európskych jazykoch nemajú na to slovo. Teraz prichádzame k vytvoreniu slovenského národa. Slovenský národ sa vytvoril teoreticky ako, takže ako slovenský národ sa vytvoril v polovici 18. storočia. Vtedy boli poprosení traja slobodní murári, Hurban, Hodža a Štúr, aby vytvorili spisovnú slovenčinu. Prečo to bolo pre Habsburgovcov veľmi dôležité? Lebo cieľ tých Habsburgovcov bolo, že tú Karpatskú kotlinu tak, jak ju je so všetkými národmi, ale hlavne s tým maďarským národom, aby to mohli dostať do kliešti, potrebovalo vytvoriť také národy, ktorí mali už spoločne vytvorenú identitu. Oni cieľ ich bolo celú Karpatskú kotlinu zgermanizovať teoreticky a tak si tú ríšu nielen politického hľadiska, z militárneho hľadiska, ale zjednotiť to aj z etnického hľadiska. To bol ich zámer. A tak sa stalo tak, že oni stále podporovali napríklad tých Rumunov, ktorí v 15. a 16. storočí prešli cez tie Karpaty a usadili sa na maďarských územiach, tých maďarsko-hunských územiach na teritoriu Skytia a Minor. Tiež ich podporovali a snažili sa o to, aby tí Rumuni stále napádali maďarské dediny a vyvraždili tam ich. Takže tak sa začali rozprestierať rumunské kmene na maďarských teritoriách od 15. storočia. Slovákmi to bolo inakšie. Slováci sem prišli, slovanské kmene sem prišli v 6. storočí s Avarmi. Avari to je není nič iné ako takzvaný, po hunsky to sa volá Vár Hun. Vár to sú tie zámky. Tí Avari, oni žili v severnej časti, vlastne od severu od Kaukazušu, oni žili tam v mestách, to boli mestské mestách žijúce hunské kmeny, ktorí si budovali tam za kaukazských oblastiach prekrásne hrady. A títo hradný Hun sa volá v maďarskom Vár Hun, a z toho vychádza to slovo Avar. Oni si sem prinášali z Ázie rozličné pridružené alebo spojené slovanské národy so sebou, ktorí oni žili tam v bratstve s nimi. U tých Hunov to bolo taký zvyk, že keď sa oni niekde usadili, tak na hranice si sa oni chránili pomocou týchto všelijakých pridruženými národmi. A pretože keď sem Avari prišli, tak oni si zobrali zo sebou v 6. storočí pridružené slovanské kmene a tie usídili na server Karpatskej kotliny napríklad. To boli tie pridružené slovanské národy. Nebol to totožné národy s jednou identitou, to boli rozličné slovanské kmene. A keď sa teraz pozrieme na terajšie Slovensko, tak vidíme, z jakých národov to pozostáva. Západné Slovensko od Bratislave smerom Malaciek, tam žijú tí tzv. Záhoráci.
Když si pozriete ten jazyk, ten záhoracký jazyk je skoro totožný s moravským jazykom. Záhoračci to sú vlastne cez karpatské vrchy prechádzajúci Moravania, ktorí sa usadlili na týchto miestach. Oni sú zväčša katolíci. Je veľmi zaujímavé, keď sa pozrieme na genetické zostavenie moravského národa. Moravský národ pochádza z... Toto výskum spravili japonskí genetici. Moravský národ pochádza z 52% zo zakauskaských kmeňov, to znamená, že oni sú avarsko-hunských, majú avarsko-hunské pôvody až do 52%. Ten zvyšujúci 48% sa delí medzi keltským pôvodom, to je ten starý pôvod panonský, ktorý vychádza z panonskej kotliny a rozprostredia sa po celej Ázii a Európe. Takže k tým 52% prichádza ešte určité percento staropanonského pôvodu. Na to ešte prichádza slovanský element a germánsky element. Takže z týchto elementov pochádza moravský národ, z ktorého časť prešiel cez Karpaty a usadil sa na severnej, severozápadnej časti panonskej kotliny. To sú, hovorím, katolíci majú panonský pôvod, majú keltský pôvod, majú germánsky a slovanský pôvod. V strednej časti Slovenska tam máte národy, ktoré sú, tiež je to zmiešanina. Jedna časť je z nich, to sú tí Gorali, ktorí z Polska prešli cez Karpaty a usadili sa na južných častiach Karpatov. A k týmto prichádzajú tí Slovania, ktorí sem prišli za Varmy v 6. storočí. Respektíve k tým ešte sa prichádzajú Slovania z Balkánu, z juhu na sever, keď prišli sem Turci a obsadili túto časť Karpatskej kotliny, vlastne túto časť Európy, tak odtiaľto z obsadených teritórií veľmi veľa Slovanov uteká na Uhorsko a usadí sa práve v týchto severných častiach vtedajšieho Uhorska a zmieša sa s tými Goralmi a s tými Slovanmi, ktorí tu boli usadení od Avarov. Tak sa vytvára stredoslovenský kraj, teoreticky, a to stredoslovenské nárečie, ktoré je podľa môjho názoru jedno veľmi pekný, jemný, mäkký jazyk. A vlastne tí Habsburgovia povedali, že podľa tohto jazyku by sa mal vytvoriť ten spoločný jazyk pre ten Slovanov na severnej časti panonskej kotlinie v Karpatoch. No a na východe Slovenska tam máme tých Rusincov, my ich nazývame Ruténi alebo Rusenci. Oni majú vlastne etniku veľmi podobnú tým Rusom. Majú pravoslovanskú vieru. Viete, že ich kostoly sú také cibulové kostoly. V strednom Slovensku väčšina toho národu je evangelického náboženstva a vo východnej časti tie Rusinci, oni majú pravoslovanské náboženstvo. Takže máme tu tri rôzne národnosti, tri hlavné vrstvy. Západoslovenský kraj, katolické, moravského pôvodu, stredoslovenský kraj, prišli častočne s Avarmi a zo severu sem prichádzajú Poliaci, ktorí sa smiešali v 15. 16. storočí s Balkánu prichádzajúcimi Slovanmi a na východnej časti Slovenska máme tých Rusinov. Tri rozličné jazyky, ktoré sa snažili sa pomocou týchto troch jazykovedcov Hodža, Hurban a Štúr cez tú spisovnú slovenčinu sa zjednotiť. Každý národ má to právo sa zjednotiť v hociktorom veku. Maďarský národ, keď sem prišiel, sa tiež nepostával z jedného kmeňa. Sem prišlo 7 hlavných kmeňov a ešte jeden menší kmeň Kabarský, ktorý sa zjednotil s jednou prísahou, to bola krvná prísaha. Tieto všetky kmeni sa zjednotili pod vedením Árpáda a od tých čias sa vlastne tá staropanenská, ten reč, práve pretože prišli sem tie kmene, sa nazýva ako maďarský jazyk.
Predtým to bol staropanenský jazyk. Samozrejme, týchto 8 kmeňov bolo, ako, čo sa týka množstvo tých ľudí, oveľa menej ako tu žilo tých staropanenských národov, takže vlastne oni sa pomiešali s tými národom, tým staropanenským národom a vlastne práve preto, že tých staropanenských národov bolo viacej, tak ten jazyk, ktorý síce teraz nazývam maďarský, ale rozprávame teoreticky s tým staropanenským národom. Jazykom. Pozrieme sa napríklad na erb Slovákov. Tuto máte, vidíte ten niekoľko tisícročný maďarský erb a tu máte ten slovenský erb. Nedá sa čudovať, že Slováci si zobrali za príklad ten maďarský erb, lebo však žili sme od tých avarských čiast 1600 rokov spoločne, takže vôbec sa nedá čudovať, že vlastne ich to niekde tá symbolika to prechádza aj k tomu slovenskému národu. Samozrejme, že tie farby, tá modrá, biela, červená, tá modrá, ten modrý element, to už má vplyv od tých Slovanov. Keď sa pozrieme na ten jazyk, ale teraz sa nelená len o slovenský jazyk, ale v všeobecnosti slovanské jazyky, môžeš sa dá povedať, že to je jedna strašná zmiešanina z jednej časti z latinských slov. Máme tam strašné množstvo tisíckých maďarských, maďarsko-hunských slov alebo skytských slov v slovanských jazykoch. Samozrejme sú tam aj elementy, čo sa nedajú pridržiť ani skytskému, hunsko-maďarskému reču, ani latinskému. Stačí, keď si pozrieme napríklad, koľko latinských elementov máme aj v číslach. Však si pozrite, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To je po slovensky. Povieme tie isté čísla v latinčine. Uno, duo, tres, quattro, cinco, sei, sette, otto, nove, decem. Decem je 10, uno je 1, duo je 2, tres je 3 a tak ďalej. Takže máme tu veľmi veľa latinských elementov vo slovenskej reči. A koľko elementov máme z maďarčiny, to vám pokúsim sa teraz vám ukázať. Poďme sa pozrieť, napríklad, tuto máme baník, báňa, zbanovať, banko, dyk, baran, birkovať, báraň, batoch, baťuch, baťu, batožina, tiež baťu, baza, bodza, beseda, besed, besedovať, beselgat, besne, bösen, besnota, bös. Blázniť, bolondiť, bláznivý, bolond, blúdiť, bojong, blúdenie, bojongáš, blúdne, bojongu, buľ, boj, brázda, barázda, britva, borotva, bublavý, buďogo, borievka, borovka, bosorka, bosorka, buchta, bukta, bujnieť, bujan, bunda, bunda, bík, bika, bivol, bivaj, buk. Čačany, čeče, čakan, čakán, čalamáda, čalamáde, čap, čapovať, čapsek, capať, čapkot, čapík, nelvčap, čapovať, čapol, cep, čepadaro, cesto, testa, chápať, to je od slova kap, to znamená dostať niečo do rozumu, choroba, kór, chorý, kóroš, chrast, harast, hrček, hrček, hrčať, hrk, chyba, chýbať, hianzik, hír, milí priatelia. Máme niekoľko tisíc spoločných slov. Keď si zoberiete zlákat maďarského slova a dáte k tomu koncovku ička, vička, ová, tak dostaneme týmto spôsobom niekoľko tisíc slovenských slov, ale niekoľko tisíc moravských slov a niekoľko tisíc ruských slov. Teraz je vždycky otázka, kto od koho prebral, kto dával, kto preberal. Máme na to veľmi jednoduchý systém, jak sa to dá dokázať. Dá sa to jednoznačne dokázať. Maďarský jazyk je tak, alebo ten staropanenský jazyk je tak skonštruovaný, že som vám hovoril, že v maďarskom jazyku ten zmysel tých slov je založený na spoluhláskach. Keď napríklad zoberieme si také slovo, ktoré má dve spoluhlásky, K a R, kr. Úplne jedno, jakú samohlásku tam dáme donútra, dostaneme nejaký zmysel slova, ktorý nám dá obrazný význam tých spoluhlások. Povie napríklad kr, znamená okruh, ale aj v slovenskom jazyku mať kr, nie to znamená niečo oblého.
Ale povím dělej. Kr, karika. Takže okruhlý okruh. Körze, kružidlo. Korona, okruhlý. Kerítež, dám tam samolásku E, kerítež, to je oplotění. V latinčině to jisté cirkulus. C, tam je namiesto kr, máte cr, lebo viete, v latinčině se velmi často to k píše jako c. Alebo je velmi podobné slovo g k tomu k. Keď poviem například gurít, že něco pustit, aby se to jako valilo na zemi, jako, alebo poviem kerík, to je koleso a tak ďalej. Takže úplně jedno, jakou samohlásku dáme medzi kr, dostaneme maďarské slovo, ktoré má určitý význam, ale v tom význame vždycky integrované to, že to je okrúhle. Takže takýto základ slova okolo seba vytvára ker. Ker jako ker z tých slov. Teraz keď porovnáme dve jazyky, napríklad zoberieme španielský jazyk alebo nemecký jazyk a zoberieme maďarčinu a nájdeme v obidvoch jazykoch jedno slovo, ktoré sa v obidvoch nachádza. Teraz chcem sa pozrieť, že ktorý bol národ, ktorý to prebral a ktorý bol ten národ, ktorý to prevzal. Tak je veľmi jednoduchá vec. Keď to slovo, spoločné slovo má v maďarčine celý ten ker príbuzných slov, tak je určité je to, že to bolo maďarské slovo. Lebo v germančine, v nemečine je toto slovo vždycky len samostajúce. Takže to je úplne jednoznačné, že oni prebrali to slovo odtiaľto a nie my sme si prebrali od niekoho nejaké slovo a z toho sme si vybrali v maďarčine, spravili stery ker. To nemôže fungovať. A práve pre tento druh tých vytváraných tých slov v maďarčine ten jazyk sa nemení. My vieme dokázať, že náš jazyk pred tisícmi rokmi sa takisto dal čítať ako teraz, lebo keby ste len jedno slovo v tom základe, z ktorého sa ten celý ker vytváral, zmenil, tak by sa musel ten celý ker tiež zmeniť. A to sa nedá. To jednoducho by musel so sebou, keď napríklad namiesto kr dám y alebo i alebo boh vie čo, tak by sa všetky tie slova, ktoré z tohoto jedného slova sa vytvorili v tom maďarskom kri, by sa museli meniť. A to je tá nepohyblivosť tých slov garantuje to, že ten kr toho slova sa nemohol zmeniť, lebo by sa museli všetko zmeniť. A to nedokáže to spraviť. Takže náš jazyk sa dá povedať, preto vieme čítať aj teraz tie etruské slova, aj tie sumerské slova a vety, lebo sa náš jazyk behom tých tisícov rokov nemenil. Keď sa napríklad pozrite v angličtine, jeden Angličan, aby chcel prečítať Shakespearea v originále, musí sa naučiť stredoveku angličtinu, aby to vedel pochopiť, čo čítá. A takisto aj iné európske jazyky sa tak strašne rýchlo menia počas tých stáročí. Za niekoľko storokov už jeden Portugálčan nerozumie to, čo v stredoveku niekto napísal. V maďarčine nie je to tak, lebo náš jazyk je celý zakotvený v týchto kroch a to ho tak zabetnuje do toho jeho systému, že sa nevie, není schopný sa meniť. Takže my máme jednoho vedca, ktorý bohužiaľ zomrel, Varga Čaba sa nazýval, a on preskúmal celé množstvo európskych jazykov a pozeral sa na nich, že koľko v tých európskych jazykoch sa nachádzajú maďarské slova a vždycky sa pozeral, či to ide do tých maďarských krov, alebo máme to spoločné slovo s tým druhým jazykom len ojedinelé. Keby to bolo u nás ojedinelé a nemal k tomu ten ker tých ostatných pridružených slov, tak určite by sme my prebrali to jedno slovo. Ale keď my k tomu máme túto celý ker, tak môžeme byť istí, že my sme boli tým dodávateľom do toho iného jazyka. No a on vyskúma všetky tie jazyky, slovanské jazyky, germánske jazyky, latinské jazyky, všetko všade sa na to pozeral a zistil to, že do 99% my sme boli tý národ, ktorý dával tie slova a neopačne.
Takže to sa musí tiež všetko znova napísať, aj dejiny tých jazykov, jak sa vytvárali. Lebo keď sa pozrieme na tú knihu, čo vydala Maďarská akadémia, ktorá ešte do dneškajšieho dňa pozastáva tú habsburskú filozofiu, na ktorej sa ukáže, my sme prišli tak do Európy, že sme poprvé pozabíjali všetky národy, čo tu boli v Karpatskej kotline, a my sme od všetkých len všetko zobrali, my sme prišli sem ako makajúcie opice, ktoré ani vlastnú reč nemali a si zobrali od všetkých len tú kultúru. No a keď sa pozrieme skutočne, jak to vyzerá, tak to vyzerá práve naopak. Všetky jazyky, ktoré sa vytvorili v Európe, prebrali staropanonský jazyk ako základ a na to boli zlatinizované, alebo boli potom zgermanizované, ale ten jazyk ako základ majú stále u každého ten staropanonský alebo druhým menom je maďarský jazyk. Teraz sme sa dosť dlho rozprávali, čo sa stalo v Európe a v Ázii. Keď skočíme do Ameriky, nie je to vôbec inakšie. Keď 200 rokov pred Kristom sa začali tie konkurenčné boje medzi Hunmi a Číňanmi, tak už Číňanom vtedy bolo dosť veľa, takže vlastne oni boli tí, čo zväčša vyhrávali tie vojny. Takže Huni sa odtiaľ musí, tie skitsko-hunské kmene sa musia odtiaľ stiahnuť. Jedna časť išla len na západ. Na západ, na tú praveku zem, kde oni vychádzali, na tú praveku panonskú reč, sa vo viacerých vlnách sa sem vracali naspäť. Druhá časť tých skitsko-hunských národov išlo s loďmi do Ameriky, do Severnej Ameriky. Hovorím s loďmi, nie cez Bering. Bering bol prechodný len vtedy ešte cez ľadovú dobu, keď to bolo zaladnené. Oni išli ale až v druhom, pred 200 roky pred narodením Krista, s loďmi išli do Severnej Ameriky. A tie národy, ktorí sa tam usadili, a neskôršie Severnej Ameriky, ako Indiáni nazývali, viete, prečo nazývajú Indiánov Indiánmi? Lebo keď ten prišiel Kolumbus do Ameriky, tak on myslel, že zakotvil v Indii. A preto nazýval tie všelijaké národy, s ktorými sa tam stretol Indiánmi. Takže to je úplne zlá klasifikácia toho národa. No jednoducho v Severnej Amerike, v Kanade, tam sa nachádzajú Indiáni, ktorí majú skitsko-hunské korene. Písali voľakedy s runickými písmenami, ich národné bohatstvo, čo sa týka vyšiviek a malieb, čo na krojoch sa nachádza, je absolútne totožné s tými krojmi, čo sa nachádzate v Karpatskej kotline. Ich hlavná bohyňa, napríklad to, ktorí sú tu tie iné, musím povedať, to je Dakota, Lakota Indiáni, Sioux Indiáni, Mohikáni, oni majú hunské korenie. U týchto všetkých štyroch Indiánov sa hlavná bohyňa, mali hlavnú bohyňu, takisto ako mali Sumery a mali sme my v Karpatskej kotline. Táto bohyňa sa nazývala, v Karpatskej kotline sa nazývala Boldog Osoň. Keď to chcem presne preložiť do slovenčiny, by som to tak mohol prežiť ako Blažená pani. Táto Boldog Osoň, táto bohyňa, ona reprezentovala voľakedy u tých skytov tú vieru tej lásky. Tak sa to volalo, viera lásky. Táto bohyňa bola reprezentovaná v Mezopotánii, Boldog Asane sa volalo v Mezopotánii Baudog Asan, tam toto sa to tak volalo. A u tých Indiánov v Severnej Amerike alebo v Kanade, oni si ponechali len to slovo Bau. Z toho Boldog Asane, Baudog Asane, ponechali len si to Bau a u nich sa tá bohyňa tej viery lásky nazýva Bau. Popri tých motívoch, kultúrnych motívoch, čo je vidieť na výšivkách, čo sú totožné s Karpatskou kotlinou, majú oni tie totémne stĺpy. Tieto totémne stĺpy s ich tými motívami máme takisto zachované do dnešného dňa v Transilvánii, v terajšom Rumunsku, nachádzate u tých sekejských Maďarov, čo žijú tam v Transilvánii.
No toľko to o tých severozápadných kanadských indiánov. Keď by sme išli do Južnej Ameriky, je to niečo zaujímavé, veľmi zaujímavé. Som hovoril, že kde Ekvádor a Peru, tam na tých vyvýšeninách žije do terajšieho dňa taký národ, ktorý sa sám nazýva Saka, Zala Saka. Saka sa nazývala Skíti s vlastným názvom. Jediní indiáni, ktorí majú malé fúziky. No ale nie o tých chcem teraz rozprávať. Po druhej svetovej vojne vyšla jedna rodina do Argentíny. Táto rodina sa volá Moritz. A im sa narodil jeden syn, ktorý sa Jánoš nazýval, Moritz Jánoš. Samozrejme, už tam vyrástol a chodil do španielských škôl. Tým pádom samozrejme perfektne vedel španielsky. A on sa dozvedel to, že keď vytvárali Panama kanál, ktorý spája tie dve oceány, tak tam sa vraj tamojší indiáni s maďarskými, tam sa dostajúcimi maďarskými robotníkmi, čo tam prišli pracovať do Ameriky, že sa vraj rozprávali s vlastnou rečou a že sa vedeli rozumieť. Tak to bola taká zväz, taká neskutočná zväz, že ten Moritz Jánoš, keď sa to dozvedel, lebo sa o tom písalo tam v tých juhoamerických novinách, on sa pobral a išiel do Ekvádoru, aj do Kolumbie, aj do Peru a hľadal tých indiánov, že kde nájde takých indiánov, čo poprípade vedeli sa s Maďarmi dohovoriť. No a našiel tých Zala Saka indiánov vysoko na vrchoch, s tou bielou kožou a s tými fúzikmi, ale našiel v Ekvádore takých indiánov, oni sa volajú Shuar indiáni. Sice oni títo indiáni prešli dvakrát za sebou zmenou reči. Oni rozprávali voľakedy veľmi dávno jedným spravekým jazykom, ktorý už sa nedá presne povedať, že aký to je jazyk. Ale keď sa Inkovia rozšírili, tak boli prinútení prebrať Kečua jazyk, to bol jazyk Inkov. A neskôršie, keď sa tuto rozmnožila tá španielská kultúra a civilizácia, tak boli prinútení zase zanechať Kečua a zobrať španielský jazyk. Takže tí Shuar indiáni rozprávajú teraz takou strašnou zmiešaninou, v ktorých sa nachádzajú ešte elementy z ich pravekého jazyka, potom z kečova jazyka a teraz zo španielského jazyka. No jednoducho, cez španielský jazyk sa dostal do kontaktu s tými Shuar indiánmi, ten Moritz Jánoš, po španielsky Juan Moritz, keď to typnete do internetu, strašne veľa dokumentácií tam nájdete. A tento začal skúmať, že kde nájde takých indiánov, kde po prípade sa s nimi po maďarsky dohovorí. No, našiel tých Zala Saka indiánov vo vrchoch, ale sa dozvedel tých Shuar indiánov, že oni majú neuveriteľné obrovské katakomby hlboko v zemi a veľké, veľké haly v týchto katakombách a že v týchto katakombách oni vraj majú tzv. Zlatú knižnicu, kde na zlatých takých tabulkách s runovými s písmenami majú majú bibliotéku, kde je popísaná dejina ľudstva. No a my máme tieto v našich kronikách sa píše, maďarský kronik sa tiež sa píše o tom, že Huni každých 100 rokov sa shromaždili na nejakých svätých miestach, kde tí najdôležitejší šamani predávali históriu z jednej generácie k druhej. A tieto histórie boli poznačené na takých tých zlatých týchto tabulkách. Takéto centrá boli, hunské skinské centrá boli v Ordose, v terajšej Číne. Takéto boli aj v Egypte, v Karnaku a aj nedaleko Budapešti v Pirijských vrchoch. No a títo Shuar indiáni práve o takýchto podobných záležitostiach rozprávali Juanovi, ale povedali mu to aj to, že nie je nepripustné, aby tam bielý človek do týchto jaskyní šiel alebo do týchto katakomb, lebo oni majú veľmi zlé skúsenosti s bielou civilizáciou, s kultúrou a s bielými ľuďmi. Takže oni, tí indiáni, chránia tieto vchody do tých podzemných katakomb
A keby sa tam náhodou bielý človek objavil, keby to našiel tieto vchody, tak oni zabijú týchto bielých ľudí. A teraz hovorím o jednej v záležitosti, čo bolo v roku 1960 roku. Ten Moric Jánoš neveril, že ho len za to vedia zabiť, že nájde vchod do jednej jaskyne alebo do jednej katakomby. Hľadal to so svojím jedným priateľom, ktorý sa volal Stan Hill. A v tom džungli, v tej džungli našili v Ekvádore jeden vchod do takéto katakomby. No ale Indiáni to tiež zistili, že to on to našiel a chytili ich a zobrali ich do svojich indiánskych osád. A ten hlavný indiánsky ten vodca prikázal, aby sa pripravoval na exekučnú ceremóniu. No ale keď Moric Jánoš videl, že ho chcú v skutočnosti popraviť, on si klakol a začal sa modliť maďarsky. A keď počúval ten indiánsky kňaz alebo duchovný vodca, že jakým jazykom on tam rozpráva, tak zakázal ho popraviť, povedal im, to jemu povedal, on mal to šťastie, že vlastne sa modlil nedaleko toho duchovného vodca, tých indiánov, povedal ten indián vodca, že toho človeka nesmiete popraviť, lebo rozpráva rečou bohov. To povedal ten indián. Nepopravili ho, dostal sa s nimi skrz jeho materinský jazyk do duchovného kontaktu s tými indiánmi, začali mu veriť, začali mu dôverovať a povolili mu, aby sa vpustil do tých katakomb. Tu vidíte na tomto obrazu s jeho priateľom, s tým Stan Hillom, toho Moric Jánoša, a tu už vidíte toho indiána, ktorého vedie na lanách hlboký do zemi. Na prvý raz sa zobrali do jednej hĺbky do 80 metrov do zeme. Dostal sa do týchto katakomb. To je jednoznačne vidieť, že tieto katakomb boli pod zemou stavané s ľudskými rukami. On sa dostal do hĺbky 15 kilometrov pod zemou. Tieto katakomby spájajú veľké haly pod zemou. Tuto vidíte na druhom to obraze, že jak hladko sú vytesané tieto steny na týchto katakombách. Tuto vidíte obrovskú halu, úplne dole na dolnej časti tej haly vidíte malinkého človečika. To z toho vidíte, jak obrovské tieto haly sú pod zemou. A do tie haly prichádzajú z každej strany tie katakomby. Musíte si to tak predstaviť, že máte tam takú celú sieť tých hal pod zemou, že ide katakomba, prichádzate do siene. Zase katakomba, zase sieň. A katakomba, sieň, katakomba, sieň. A takto to vlastne prejde cez celé kordiliery, alebo tie Andy v Južnej Amerike. Vraj dĺžka týchto katakomb je vyše 1000 kilometrov. Takže do týchto katakomb sa zmestí niekoľko miliónov ľudí. Otázka je, že prečo boli prinútení tí ľudia, aby tieto katakomby vytvárali. Tu vidíte na tom obraze tie presne správené obrovské kamene, z ktorých tie katakomby boli vytvárané. Po 15 kilometroch v tej jednej katakombe, kde ho tí indiáni zobrali, dostal sa do tej prvej zlatej bibliotéky. On tam aj vyfotografoval niekoľko tých zlatých tabuliek. Táto tabulka je preto pre nás zaujímavá. Tu vidíte jednu pyramídu na tej zlatej tabulke a na tej dolnej časti tej pyramídy vidíte jeden špeciálny druh písiem. Tieto písmená sú približne do 70-80% totožné s tým staromaďarským runským písmenom. Tuto vidíte na tej tabulke tie písmená. A tu sú tie staromaďarské písmená, takže môžete si to pekne porovnať, tie dve písmená, sami budete vidieť tú strašne silnú totožnosť. Prebehneme cez niekoľko tých tabuliek, čo tam našli, z tých zlatých. Nie každá tabulka je zo zlata, niektoré sú zo špeciálneho metálu, neviem presne, čo to je, ktoré sú nafúknuté s zlatým prachom. Tuto je vidieť taký malý 30 cm štít, na ktorom je vidieť ľudský pár, toto na boku, na pravej strane, vidieť dve slnka, jednu hviezdu, jeden mesiac a vidieť, pretože tu sú dvaja ľudia, je tu vidieť dve špermie. To je taká záležitosť, viete, špermie v tejto podobe je vidieť len pod mikroskopom, takže
musíme na to myslieť, že tí ľudia, ktorí robili tento štít, už museli mať aj mikroskop, lebo inakšie by nemohli vedieť, že špermium takto vyzerá. Zaujímavé to, že oni ukazujú dve slnka. Kto sa zaoberá s indickou mytológiou, oni idú do hĺbky do 70 000 rokov, a oni píšu na tom, v týchto svojich vedách a indických mytológiách, že voľakedy nad zemou, na horizonte, sa skutočne boli dve svetelné objekty. Jedno bolo to slnko a druhý sa snáď bolo to Pluto. Nevieme určite, ale možno, že Pluto ešte pred 70 000 rokmi ešte vyžarovalo určité svetlo. To jednoducho vidíme dve svetlá, takže tento štít musí mať najmenej 70 000 rokov, ale máme tu ešte ďalšie artefakty, to je vlastne jedna ozdobná ozdobný metál, to pravdepodobne bol na jednej taške ako ozdobný element. Na tom vidíte písmená, skoro každý je identické s karpatskou kotlinou, s tými písmenami, s maďarskými, staromaďarskými písmenami. Tieto písmená neviem totožniť, to je úplne iného druhu. Máme tu ešte veľmi zaujímavé obrázky, nechcem tomu nič hovoriť. Na stene vidieť tiež tabulky s tými starými písmenami. Prvá, druhá a tretia radia je identická s staromaďarskými písmenami, hoci sme v Južnej Amerike. Hore vidieť všelijaké zvieratá a tuto vlastne je symbolický človek ukázaný. A v týchto jaskyniach alebo tých katakombách je veľmi veľa obrazov na stenách, kde sa ukazujú praveké zvieratá, všelijaké dinozaury. Tuto napríklad vidíme Stegosaurus, ktorý žil približne medzi 20 a 60 miliónmi rokmi. Je zaujímavé, že pod hlavou a nad krkom tých dinozaurov sú zase ukázané zase špermie. Tu už automaticky ide tá otázka, že jak to je možné, že pri 60 miliónmi rokmi žijúce pri zvieratia niekde ukazuje na stene aj špermie. Pred 60 miliónmi rokmi ten človek mal už mikroskop. A jak sa to tam dostal ten obrázek, ten človek to zviera tak presne vedel zobrazovať, musel ho vidieť. To znamená, že ten človek už musel existovať pred 60 miliónmi rokmi, len vtedy by bol schopný toto zviera tak precízne zobrazovať. Ale nie len na tých stenách tých jaskýň vidíme tieto zvieratá. To nie sú jaskyne, to sú vlastne umelo vytvorené haly pod zemou, asi 1 000 kilometrov dlhé. Toto je v Ekvádore. Tieto jaskyne, tieto katakomby pod zemou idú aj pod Ekvádor. A v Ekvádoru, cez Peru, Peru sa nachádzajú aj veľmi zaujímavé druhé záležitosti. Obrovské veľké, ako človek, veľké také balvany, také kamene, na tých balvanoch so speciálnou technikou vyrité obrazy. Na tomto obraze napríklad vidíme na tomto kameni dvoch ľudí, ktorí s ďaleko hladmi pozerajú sa na nebo a v strede vidíte jednu hviezdu a nad tým hviezdom jednoznačne vidieť liecajúci tanier. Medzi dvoma ľuďmi vidieť snáď jednu raketu, ktorá na dolnej časti vidieť, že tam vychádzajú plamene z toho. Na tých ďalších kameňoch vidieť napríklad jeden obraz, kde ukazujú jednoznačne jednu operáciu. Ten človek mal rozrezané brucho a vidieť, že to brucho je zase znova zašité. Že mali úplne jasnú predstavu o anatómiu, to vidieť, že ten človek, ukazuje jeho srdce, pažerák, pankreas, žalúdok, čreva, takže oni vedeli absolútne presne, že jak tá anatómia vyzerá. A títo, čo operujú, majú na hlave operačné šapky. Veľmi infúzne materiály tu majú, čo vedú do úst a do pupku toho operujúceho človeka. Zaujímavé to, že tí, čo operujú, oni nemajú pery, ale mali zobáky. Takže čo to boli za živočíchy, neviem. Ale jednoducho takto je to ukázané. Samozrejme, hneď tam tedajšia veda povedala, že to sú umelo až v 20. storočí vytvorené veci. Lenže zaujímavé to, že to našli v minulom storočí tieto kamene a začiatkom tohto storočia.
a sú znázornené na týchto kameňoch napríklad mozgové operácie, operácie srdca, čo ešte začiatkom minulého storočia, začiatkom 20. storočia ešte sme tak ďaleko neboli, že by sme začiatkom 20. storočia vedeli operácie srdca a tam to už je znázornené. Takže či sú to falsifikácie, to už je veľmi otázne. Takisto v Južnej Amerike nachádzajú sa stopy v bahne, ktoré boli skamenelé. Tu vidíte vedľa seba stopu dinozaura, ktorý žil asi pred 20 miliónmi rokmi, a vedľa neho jednoznačne humánna stopa človeka, hore v topánkach, dole boso, leže, máme s tým jedný problém. Táto bosá noha má dĺžka 2 feet, to znamená, že to je dĺžka 60 cm. Teraz si predstavte stopu nohy 60 cm. To patrí asi k jednému človeku, kto má aspoň najmenej 7,5 metra. Odtedy už máme aj vo Viedni, máme v múzea také kosti, ktoré patria človeku, ľuďom, ktorí mali 7 až 8 metrov. Pozrieme, jak to vyzerá s kultúrnymi kontaktmi v Mexiku. Hneď pôjdeme na polostrov Yucatán. A tuto nájdeme strašne zaujímavú vec. Tuto vidíte jednu indiánku, muža, ženu. A pozrite sa na chrbát, na pleco tej indiánky. A čo má na sukne. Tieto motívy s tými tulipánmi máte totožné, presne tie isté motívy v Karpatskej kotline. A vzdialenosť je 20 000 km. Pozrite sa na ďalšieho indiána. Tie isté motívy máte v Karpatskej kotline. Alebo v Bretonsku. Tu máme tie isté motívy. Teraz Kalotasek v Maďarsku. Kaloča v Maďarsku. Tie isté tulipány. Tento motív, tuto hore, čo vidím na tej hrudi, presne ten istý motív máte tuto u tej indiánky v Mexiku. Teraz ešte niečo je veľmi zaujímavé. Všade, kde sa rozprestrel po následnej ľadovej dobe ten panonský človek, tam všade sa nachádzajú pyramídy. Všade sa nachádzajú pyramídy. Slovák nemusí ďaleko ísť. Stačí, keď ide od Štúrova 30 km, dostane sa do Pilických vrchov, a v Pilických vrchov medzi Esztergomom, medzi Štúromom a Budapešťou hneď máte tri pyramídy na vrchoch. Hneď vám ukážem tie prvé. Tuto vidíte jednu kresbu, ktorá sa nachádza vo Valencii v Taliansku. To je jedna kresba o kráľovaní 3. Štefana, maďarského kráľa. A jednoznačne tie kronovanie týchto kráľov bol vždycky v Piliši. A toto v pozadí vidieť práve jednu krásnu pyramídu v tých Pilických vrchoch. Tedy tie pyramídy ešte neboli zarastené stromami. Keď sa teraz na tie pyramídy pozrieme, keď pôjdete na Dobogokö, to je od Budapešte asi 20 km, tam je prekrásne možný výhľad na Dunajský, jak sa Dunaj točí, tak tuto za sebou vidíte tri pyramídy. Teraz sú samozrejme zarastené vegetáciou. Tieto vrchy sa nazývajú Magasheď, Rámheď un Arpadvar a Arpadvar. Keby sme odtiaľ otrhnili tú vegetáciu a tú zem, tak by asi tie pyramídy krásne vyšli. No teraz ďalšiu pyramídu vidíme od Budapešti nedaleko v Bosni, na juh. Vlastne tú Karpatskú kotlinu od juhu hraničia tie bosnické vrchy. No a od 35 km severozápadne od Sarajeva našli jednu pyramídu, toto vy uvidíte. Jeden pán Izmanagič túto pyramídu našiel a robí tam vykopávky sa robia. Tu sú, okrem tejto pyramídy sú ešte 4 pyramídy, ktoré okruhujú jedno mestečko, ktoré sa nazýva Vysoko. Túto pyramídu pozval ten pán Izmanagič ako pyramída Slnka. Je 220 metrov vysoká, je 80 metrov vyššia ako Cheopská pyramída v Egypte. Tu ešte raz vidíte, je pokrytá vegetáciou, ale jeho kontúry sú úplne jednoznačné. V týchto pyramidách sa nachádza celá kopa katakomb vnútri.
A v tých katakombách sa nachádzajú obrovské kamene, na ktoré sú natesané písma, runské písma, jednoznačne panonského pôvodu. Po v jednej pyramide už otvorili katakomby, ktoré keby sme nakreslili, tak vyzerajú ako ležiaca žaba. Tu vidíte to vykopávka, jak odstraňujú tú pôdu. Jednoznačne dostanete tie kamenné bloky, s ktorými stavili tú pyramídu. Ešte dôležité je o týchto pyramídach povedať, že v jednej tej slnkovej pyramíde našli jedno drevo. A to drevo je zabudované do steny tej jednej katakomby. A to drevo to už je organická materia a sa zistilo, že to drevo má C14 izotop technikov, sa to zdá zistiť, že to má 34 tisíc rokov. Takže sa dá predpokladať, že tá pyramída v Bosnii bola vybudovaná pred 34 tisícimi rokmi. A nachádzajú si tam staromaďarské písmená vnútri. Táto pyramída sa nachádza 35 km od Koložváru. Koložvár teraz nazývajú Rumúni Cluj-Napoca. V tejto pyramíde sa tiež nachádzajú katakomby, tiež staropanonskými rúnskymi písmenami. Alebo teraz ich nazývajú maďarskými písmenami. Sme už rozprávali o Ujguroch, ktorí sú tí Huni, ktorí skitsko-hunský národ, ktorý teraz je okupované od Číňanmi. Na ujgurských teritóriách sa nachádza vyše 300 pyramíd. Najväčšia pyramída na svete sa nachádza u nich. Tá je 440 metrov vysoká. Vidíte, tu celá kopa pyramíd vedľa seba, ich vidieť. Jednoznačné pyramídy. Číňania sa pokúsali ich tak zakryť, že ich ponosili na ňu zem a postavili tam vegetáciu, aby to nebolo vidieť. Ale viete, že teraz ten Google Earth program umožní nám zhora zo satelitu sa pozrieť hoci kde na svete. Aj do Číny sa tam dá pozrieť a jednoducho tieto pyramídy sú tam viditeľné. Oni túto znemožniť, aby turisti to videli, lebo nepatrí to k ich čínskej, ale ujgurskej kultúre, takže nemôžu sa s tým oni chváliť. Tuto vidíme jednu obrovskú ujgurskú pyramídu. Zaujímavé, na ujgurských pyramídach na vrchu, na kopčeku tej pyramídy skoro vždy vidíte jedno pláto, jednu rovinku. Tuto vidíme pyramídy, ktoré sú ponorené pod morom. Nachádzajú sa nedaleko Japonska, ktoré sa ponorili pod more. Tam vidíte tých tí skafanderov, jak skúmajú tie pyramídy pod mori. Tuto vidíme Cheops pyramídu v Egypte. Som vám už hovoril, že egyptský národ prešiel cez menu identity. Do 6. storočia tam žil ten národ, ktorý bol totožný s faraónmi. Ten národ patril skitsko-hunským národom. Čo to dokazuje? Viac vecí to dokazuje. Napríklad tento Sphinx pred tou Cheopskou pyramidou Arabi do dnešného dňa nazývajú tak, že hunský otec. Po arabsky to je Abba Hun. Abu Hun sa to nazýva. Preložením do maďarčiny, do slovenčiny to je otec Hunov. V 6. storočí prišli do Egyptiania Arabi. Dovtedy to nebolo od Arabmi podmanené. Tento skitsko-hunský národ, tento jazyk týchto faraónov bol pravdepodobne dialektom maďarčiny, teda je maďarčiny alebo staropanonského jazyka. To dokázal práve jeden lekár z Holandska, ktorý sa popri medicíne venoval aj z egyptológov, spravil aj skúšky z egyptológie a on zistil to, že tie staré písmená, tie hieroglyfy sa dajú jedine s maďarčinou, pomocou maďarčiny čítať plynule. To už je teraz dokázaná záležitosť, samozrejme ešte to není veľmi široko publikované. Toto vidieť pyramíde z Južnej Ameriky, také podobná je pyramída aj v Čičenici, na porostove Yucatán. Tuto vidíte jednu múmiu, ktorá je 190 cm vysoká, jeho gény sú z karpatskej kotliny.
Toto mohylu našli v Číně. Je asi 10 tisíc rokov stará, pochádza od tých ľudí, čo sa vybrali z Karpatskej kotliny a usadili sa až v terajšej Číne, vlastne na ujgurských teritoriách. Vlastne to je praotec tých Ujgurov. To je tá línia, ako sa z Karpatskej kotliny ideme do Číny, tu ideme cez Afganistán, Turkmenistán, Afganistán a Pakistán, severné časti týchto krajín. No najsevernejšej časti Pakistánu máme jeden národ, ktorý sa sám nazýva sa Hunza. Keď sa pozrieme na ich kultúrne vyšívky, tak vidíme zase s veľmi zaujímavým motívom zobrazňujú tulipány. To je ich zástava, tam takisto ako v ujgurskej alebo v sejkajskej zástave u Maďarov vidíte ten polomesiac a hviezdičku a s tým veľmi známym zvestným hunským lukom a šípom. Tuto vidíte každodenný kroj, na kroji vidíte tie tulipánové motívy a vidíte na šiapke majú perie. Perie zaviezli v Európe tiež Maďari. Takisto vidíte hunský, taký veľmi ozdobný kroj. Pozrite sa na ten koberec, je z hodvábu a všade vidíte krásne tulipánske motívy. Presne sú totožné s tými motívy, čo vidíte v Karpatskej kotline. A sme v Pakistane. Tuto vidíte za mrežami jeden ujgurskú tvár. Táto tvár je absolútne totožným s tými tvármi, čo vidíte aj v Karpatskej kotline. Tu vidíte čínskych vojakov, čo klačajúcich Ujgurov jedno zastrelili za druhým. Som počul od Ujgurcov, že od 1949 roku už 8 miliónov Ujgurov bolo zabitých od Číňanov. Toto vidíte tých chudobných, uväznených chudákov, čo trpia od čínskou okupáciou. Tuto vidíte ujgurské dievčatá. Keď sa na tieto tváre pozriete, jednoznačne vidieť, že to s Číňaňmi nemá vôbec nič spoločného. To je tá európska genetika, čo je vidieť u ujgurských bratoch 15 tisíc kilometrov na východ alebo 10 tisíc kilometrov. Samozrejme, že tí Ujgurci, že žijú tam medzi takými národmi, ktorí nemajú so skytmi a s Hunmi nič spoločného, ale to je ten tlak, čo vychádza z južnej časti Zemeguly na sever, tak oni sa miešali s Peržanmi, miešali sa s Mongolmi, teraz sa miešajú s Číňanmi, takže keď sa pozriem na ujgurských gymnazistov alebo študentov, tak tuto vidieť tváre, čo sú čisto európske, vidíme tu tváre, čo sú miešaniny s Peržanmi a vidíme tu tváre, čo sú mongolské, miešaniny tými širokými lícnymi kostiami. Keď sa pozrieme na ich kroj, vidíme to čierna a červená farba dominuje, práve tie isté farby vidíme aj u sejkajských Maďarov v Transylvánii. Tuto vidíme jedno ujgurské dievčatko, pozrite sa na jej zuby. Vidíte, že zuby nie sú perfektne uložené v jednej línie a to je preto, lebo takisto ako ujgurský národ, takisto ako maďarský národ má niektoré elementy v svojich génoch, ktoré sú aj ázijského, aj európskeho pôvodu. A pretože naše zuby a naša čelusť sa predáva na rozličných kromozómach, preto je možné, že človek, ktorý dostane európske čelustie, prepáčte, azijskú čelusť a na to dostane európske zuby, tak sa to potom tie zuby sa nedostajú, sú tie zuby dosť väčšie, ako sa by sa zmestili do azijskej čelusti a preto sú tie zuby troška tak hoci ako položené vedľa seba. No a teraz poďme troška do ďalšej minulosti. To sú tie také elementy, ktoré vôbec ale vôbec sa nevedia zaradiť do tej tzv. Oficiálnej histórie, čo sa učia v našich školách, nielen u nás, ale všade v Európe. Napríklad našli hlboko v zemi, v baniach, takéto malé guľôčky, ktorých na strede je jednoznačne vidieť, že umelo, aj tá guľôčka je umelo spravená z kovu a na ekvatorné časti je jednoducho zarytá
tri čiarky, ktoré ukazujú ten ekvátor. A tieto guľovočky sa našli v hĺbke v Zemi, ktorá zodpovedá 2,8 miliardov rokov. Takže to znamená, že tu už boli inteligentní tvoritelia na Zemi, pravdepodobne humanoidné bytosti, ktorí už boli schopné takéto veci robiť z kovu pred 2,8 miliardov rokov. Vieme, že naša Zem má 4,5 miliardov rokov, takže ešte to znamená, že ešte polovici, ešte nebola v polovici vývoja naša Zem a už tu boli ľudské bytosti na našej Zemi. Takže všetko, čo sa učíme, vážení priatelia, je na zahodenie a našu celú ľudskú minulosť musíme znovu napísať, znovu vytvoriť. Napríklad tuto vidíte jednu vázu. Na tej váze sú celá kopa tých tulipánov a tých prvkov, čo vidíme tiež v Karpatskej kotline, ale táto váza sa našla v Massachusettsu v Amerike v 1851 roku. Pozostáva zo striebra a z cinku a táto našla sa vo vrstvách, ktoré sú 600 miliónov ročné. 600 miliónov ročné. Ďalej v Londýnskom múzeu sa nachádza jedno kladivo, ktoré pozostáva z tak čistej ocele, ktoré ešte do dnešného dňa nie sme schopní spraviť takú čistú osel. A toto ocelové kladivo má 500 miliónov rokov. Tuto nachádza jedna nádoba, ktorú našli v Oklahome v 1912 roku, má 312 miliónov rokov. V Rusku sa našiel celý instrument s tými kolesami, ktoré s tými do seba natáčajú si s kolesami s kamenelom stave, ktoré sa zistilo, že má 400 miliónov rokov. Je to mechanický instrument je to. Našli sa vo Vladivostoku našli také časť jedného instrumentu, ktorá má 300 miliónov rokov. Jedna topánková stopa sa našla, skamenela v kameňoch, má 355 miliónov rokov. Tuto vidíte jednu ľudskú stopu v kamenelu, ktorá jednoznačne 290 miliónov rokov má. Alebo napríklad tuto vidíte na ľavej strane ľudskú stopu, na ktorú neskôr vstúpil dinozaurus. Má 120 miliónov rokov. Tuto sa nachádza jedna trojdimenzionálna mapa. Našli to v Baškírii, ale ešte stále patrí k Rusku, Baškíria. Žijú tam samozrejme hunsko-skytské národy. A táto trojdimenzionálna mapa je tak precízna, že ešte dnešní kartografovia sú neni schopní, alebo sú ťažko schopní tak spraviť tak precíznu mapu, trojdimenzionálnu. Vo Francúzsku sa nachádza jedna rúra, ktorá sa zistila, že má 65 miliónov rokov. A sme sa už rozprávali, v Peru sa nachádzajú z tých obrovských kameňov, kde sa nachádzajú tieto tzv. Tie Ika kamene, sa tým nazývajú. A teda tu vidíte človeka v spoločenstve jednoho dinozaura, v tomto prípade brontozaurus stojí pri ňom. Tuto vidíte jednoho človeka, ktorý jazdí ako na koni na jednom triceratopse. Tuto vidíme viac rozličných pravekých zvierat. Tu dole vidíte stegozauru, toto je brontozaur, triceratops. Takže tí ľudia, ktorí toto tak presne vedeli nakresliť, tí museli tieto zvieratá vidieť. Inakšie len z kostí, z jednotlivých kostí, tak precízne sa také zviera nedá nakresliť. Takže, milí priatelia, to je v skrátkosti moja prednáška. Ja nie som archeológ, nie som historik. Ja som ženský lekár. Ja som prečítal v živote od 30. života, teraz mám 60, približne 500 kníh, ktoré sa zaoberajú s pravokou histórie ľudstva. Z týchto kníh sa mi
nějakým způsobem, doufám, že logickým způsobem, dali tyto myšlenky do jedné linie. Já myslím, že se mi podarilo zjistit, že přibližně, keď nie viacej, tak aspoň po tu poslednú vladovú dobu, jak sa tá kultúra a civilizácia prechovala cez tú kataklizmu, čo tá posledná vladová doba nám znamenala. A myslím, že jednoznačne viem dokázať, že tie európske národy, ich kolíska je Karpatská kotlina, že ich pravcom je ten národ, ktorý žil tuto v Karpatskej kotline, to je ten národ starých Panonov. A ten jazyk, ktorý je vlastne náš starý spoločný pra-pra-pra jazyk, sa nazýva dneska maďarčinou. Či sa to niekomu páči, alebo nie, to dokazujú fakty. S tým sa vám ľúčim a dúfam, že to určite veľa ľudí, veľa mnohým sa to nebude páčiť a túto vyvrácať a zosmiešniť toto všetko, ale je tu tak veľa dokumentov, tak veľa faktov, ktoré jednoznačne toto dokazujú. Ale dokazujú to, že my všetci bratia máme tie isté korene. Či niekto rozpráva slovensky, či niekto rozpráva maďarsky, či niekto rozpráva grécky, či niekto rozpráva ujgursky, kazachský, tatarský, ruský, tie korene sú totožné. A tým sa lúčim s vami a prajem vám všetko najlepšie. Ďakujem, že ste ma vypočuli.